dať, jo? Kakos. Super. Koš. Čo nám to pekne zratrakovali? Nádhera. Ja, najkrajšie, čo som tento rok robil. A hej, tam pôjdeme zajtra. Kde? Hej? Kde spadne nič? Čo? No keď napad... Nie? Tam nič nie je, však vidíš. Tak to rovno ukazujem. Je tam? Je, že tam ideš je. Na tie... Dereše, či to či... je. Počúvaj ma, odtiaľ to vidieť tu. Vidíš? Je to krásne. Jak sa to volá? No tie zadné dereše, ne? Nie, sedlo polany. Aha. Dereše sú tam zadné. Aha. Sedlo polany, tak dozadu sa tam ide. Hej. Ja to ideš vyšlapať zase, hej? Hej. Zatiaľ idú oleky. A nevyšlereš na to? Serem na oleky. Koľko to mám dosť dneska, už by som to jedal zajtra, asi zase chopol, vieš? Som amatér. Dobre sa na tom ide? Prosím? Dobre sa na tom ide? Prvýkrát idem na ňom, veľmi dobre ide. Hej, hej. Na to si to kúpil, váha si to kúpil? Švagor, hej? Na tom si sezóny, hej? Splitboard, hej? Splitboard, to je rozoberatý, hej? Splitboard, no. Dobre ide, no. Prvýkrát, ja som kvôli tomu z Bratislavy šiel a idem večer naspäť, len som to chcel odskúšať. A to oplatilo sa mi to. Tak nezaplateniu. My sme tiež došli z hlavy, ale ostávame. Hej, do zajtra, či? Do pondelka, hej? Nie, do zajtra. Aha. Večer ideme. Hej. Teraz pôjdeme na polanu, na Chopok, ako to zvyžujeme. Aha. Ja si to tam zvyžujem, vidíš, koľko je tam bukov. To už teraz dal niekto, za tie 2-3 dní. Súčne. Cítite nový, hej? Nie som sám, hej? Mám stiahnuté moci, musím ísť dole, čau. Majte sa, čau.